Áno. A už ideme do cieľa, už len táto cestička do cieľa. Jo, ty ideš rýchlo. A tuto doprava. Doprava, áno. Áno. Keď máš obidve ruky práve, to je ťažko odbočiť. A už ideme do cieľa, Danko. Už len 1 kilometrík. No. Poď, pozbudzujte nás, pozbudzujte. Už ideme do cieľa. Ahoj.